slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému kategórie pobytov vo Švajčiarsku. Ak prichádzate do Švajčiarska so slovenským pasom, je dôležité vedieť, aký typ pobytu sa vás týka. Od toho sa odvíjajú vaše práva, dĺžka pobytu aj možnosti do budúcnosti. Bez povolenia môžete zostať v krajine maximálne 90 dní v rámci 180-dňového obdobia, čo sa štandardne využíva na cestovanie po krajine. Možnosť pracovať vo Švajčiarsku menej ako 90 dní bez pobytového povolenia existuje, ale s povinnou registráciou. Oznámenie podáva buď zamestnávateľ alebo živnostník sám za seba. Povolenie L je krátkodobé povolenie na pobyt. Vydáva sa najčastejšie pri pracovnej zmluve na dobu určitú do 1 roka. Platí maximálne 12 mesiacov a môže sa predĺžiť, ak pracovný pomer pokračuje. Povolenie B je povolenie na pobyt na dlhšie obdobie. Slovenskí občania ho získajú najmä pri pracovnej zmluve na dobu neurčitú alebo pri dostatočnom finančnom zabezpečení. Štandardne sa udeľuje na 5 rokov. Povolenie G je určené pre pendlerov, teda pre osoby, ktoré bývajú v inej krajine, ale pracujú vo Švajčiarsku a minimálne raz týždenne sa vracajú domov. Povolenie C je trvalý pobyt. Slovenský občan môže o toto povolenie požiadať spravidla po 10 rokoch nepretržitého pobytu vo Švajčiarsku, ak spĺňa podmienky integrácie. Existuje aj možnosť skoršieho udelenia po 5 rokoch, ak sú splnené sprísnené integračné podmienky a kantón to schváli. Každý typ pobytu znamená inú mieru stability a iné práva. Preto je dôležité vedieť, v akej kategórii sa nachádzate a aké lehoty sa na vás vzťahujú. Ak poznáte svoj status, viete lepšie plánovať svoju budúcnosť vo Švajčiarsku.